tej dobrej nálade určite prispieje aj to, že sa opäť stretávame vo výstavnej sieni na jednej z najstarších súťaží, ktorú Hornozemplínske osvetové stredisko vôbec usporiadúva. Mňa teší, že sa stretávame tí skôr narodení, ale teší ma samozrejme aj to, že sa tu stále objavujú nové tváre. I to svedčí o tom, že záujem o výtvarný branou a o fotovranou v našom meste a v našom okrese stále je.